Žartíky na 1. apríl milujeme a veríme, že aj naši respondenti. Teraz vám ponúkame zostrih najlepších breptov a momentov, ktoré prináša naša televízna práca a ktoré ešte nikto nikdy nevidel. Hovorím, že dneska hral slepý s jednookým. Slepý s jednookým. Ne? To nevadí, vy to zostriate, ne? Jak mám začať? Ne? Vznikol práve z týchto tradícií, no už som sa zamotal, ešte raz. Tak pýtaj sa. Prečo práve taký začiatok bol fajné? Prečo práve prvá svetová... Prečo práve prvá svetová vojna? Ale práve, že som nebreptol, no. Tak pýtaj sa. Dobrý. Môžem vás skúsiť, keď sa nemýlim, ste víťazí kategórie. Nie? Dám. Už je váte. Musím to predýchať. Cirkusantka Cilka Cyrilová cirkulovala cirkulárkou okolo cirkusu. Okolo cirkusu. Je to vlastne originálne cvičenie. Najlepšou ochranou proti encefalitíde je... To vieš, to tak zostríme v pohode? Dobre, super. Chytajte ho, dačo tam robte na ňom. Dačo ako pozerajte, že čo jaký je, hej, že... Mi rije tu tak. Kde som to skočila? Trošku nižšie. Zvládne to každá žena a Nevadí, tak poďme ešte raz. chce spevniť to telo, alebo schudnúť, alebo sa chce odreagovať po ťažkom dni. Takže týmto vás pozývam. Takže program otvorí folklórny súbor Ľubovňan s ukážkami tancov ľudových. Poď ešte raz a bez toho tak, že by som to lepšie napojil. Dobre. Takže... Skanzenie Starej Ľubovni 15. februára o 14. hodine. Čo si mal? Ale toto je to. A to tam už menej len si ma hodil do jarku. Bohom Kristus. Na veky, amen. Čo ešte? Preto vás chceme pozvať na prvú veľkonočnú zábavu, ktorá sa bude konať pod hradom Ľubovňa v múzeu s začiatkom... Toto je zlé, očiak zlé. Touto cestou by som chcel pozvať všetkých milencov. Dobre. Ale viete, čo sa mi stalo? Toto tu sa mi normálne do čípky zatočilo. No porazí ťa tu. Ja som to vedela. Také, čo to je normálne nebezpečné. Perfektné. Toto tu sa mi do čípy. Po 3 rokoch jeho výstavby tak majú veriaci dôstojnejšie podmienky pre bohoslúžby. Som chcela povedať, tam je napríklad pri bohoslúžbách. Ešte raz. Po zastupiteľstva 29. januára. Bohužiaľ ešte raz, to čo je za sprostá veta? Pripravená je už ešte raz. No, dobre, môže byť. Kým základné školy majú zápisy prváčikov už za sebou. Ešte raz. A poďme ďalej. A to Ježiš! Sa mi vlás, normálne, ak som povedala, sa mi vlás dal dole. Takže chceme aj všetkým obyvateľom mesta Stará Ľubovňa Poďakovať. A sme veľmi vďační, že Aj vy tvoríte vysielanie ľubovnianskej televízie.